našej Minecraft dediny nule sme skončili, to takto sme mali psov našich krásnych. Dneska budeme musieť dokončiť most a potom budeme musieť ešte dokončiť náš barák. Barák by som išiel riešiť prvý, lebo barák je to najvzácnejšie. Takže máme naťažené všetko. No, máme tu toto. Bavlnu odložíme, žnadlo odložíme. Môžeme zobrať toto. Vykraftím toto. Toto. Dám na žebcom. Tak, no. Dám, nech zabijú ovcu. A už jde po nej. Už jde. No, lezí okno. A tu je. Ja som myslel, že som ho stratil. Lebo on sa vždy portne k nám ten pes, takže OK, je v pohode. Najem sa a pôjdem dokončiť ten most. Tu robím mimo kamery, takže čau zatiaľ. No, ideme sa vyspať. Ľudia, ja som skoro prišiel o jednoho psa. Ja som staval most a on spadol. No, ty sa posaď. No, borec, poď. No, takže ako vyspíme sa. No, pes tu je stále. Sadni si, bro. Komu tam sú zombici? Oj. Oni sa stihli spavnúť monštra. No, pes, ty ideš dovnútra. Akože... Tak tu bude sedieť.
No, máme naše prvé ingoty upečené. To je perfektné. Zistil som, že mám pri sebe strašne moc jedla. No, takže ja idem ďalej časť, na čo som si dal tú sekírku preč, ale sekíra bude náš hlavný hrdina v tejto hre. Vlastne on nám uľahčí prácu. A to dám preč. No, takže trošku som naťažil dreva. Aj trochu bavlny. Som pozabíjal tých monštra. Proste všetko mám teraz už nové veci. Takže ja si vezmem túto styky. Kraftím si styky tu. Kraftím 9 týchto. Čekaj. Konečne dokončím rám. A začnem robiť stranu. Toto. A robím asi druhú sekírku, lebo už nemám sekíru za chvíľu. No, takže slávnostne otváram tento most. Práve teraz sa bude používať. No, toto si nevšimnete, že tu ešte nie je dokončené. To potom veľa kedy dokončím. To zasadím. A idem dokončiť náš house. Teraz na ňo konečne je čas. Lebo už teraz nestávame náš baráčik. To je čo? Koninoka? Mama, kde je kľúč? Ja tu zamknem, však natáčam, toto vystrihnem, ale...
Áno? Už je 3/4? OK, tak to vypnem. Už idem len sa... Počkaj, toto vystrihnem. Len ešte sa potrebujem rozlúčiť, prosím. Idem sa fakt rozlúčiť. Pozri, vidíš to? Ale ja sa potrebujem rozlúčiť. Ma nejde pokoj. Ty sa už rozlúčka s ním na mesiac. Nie. No, takže ľudia, dokončili sme dom z polovice, tak čus.